Čajúci, mám pre vás pripravené prezentácie, začnem so svetelnými vlnami. Je to úloha číslo 5, ktorá znie, že máme osvetliť nádobu s vodou a ak sú na jej hladine vlny, tak na dne nádoby môžeme vidieť svetlé tmavé oblasti a máte vyšetriť súvis medzi vlnami na hladine a tým vzorom, ktorý vidíte na dne. Je to vec, ktorú všetci poznáte v bazénoch, predpokladám, že alebo keď ste pri jazere, pri mori, keď sú vlnky, na vrchu svieti slnko, tak na dne, že vznikajú pruhy. Vyzerá to potom napríklad v bazéne, to vyzerá asi takýmto spôsobom, to je fotografia dňa bazénu, kde sú takéto svetlé čiary. Samozrejme, takto pekne to normálne nevidno, lebo sa to hýbe, vlny po hladine behajú a tým pádom aj tie svetlé a tmavé oblasti, ktoré sú na dne, sú veľmi pohyblivé a proste toto je fotka v istom časovom okamihu. Z hľadiska to, keďže tam bola jasná úloha, že máte pozerať na dne, tak je dôležitý lom. Lom, svetlo, ktoré dopadá zo vzdialeného zdroja, funguje. Napríklad tu máme, povedzme, svetelné lúče rovnobežné, na hladine sú vlnky, tak svetlo, ktoré dopadá na tú hladinu, keďže vlnky predstavujú zakrivený povrch, tak v každom bode, kde dopadne, povedzme v tomto bode, keď dopadne svetlo, tak sa láme podľa Snellovho zákonu lomu smerom ku kolmici, lebo ide do opticky hustejšieho prostredia. No a toto si vlastne môžete predstaviť na vrchu ako kúsok šošovky, takže to vlastne to fokusuje tá hladina a urobí z toho takú malú šošovku a sa to sfokusuje na dne a vznikne tam ostrá čiara. Na opačnej strane zase, kde máme takúto dolinku, tak sa to správa ako rozptýlka, takže to svetlo sa láme takým spôsobom, že odchylované z tohto pôvodného smeru, čo ešte pomáha tým svetlým oblastiam na kraji, lebo to podporuje vznik tmavej oblasti proste v tomto smere, kde je táto dolinka. Takže vzniknú potom vlastne, to je dôvod, prečo tu nám vznikajú tie oblasti, kam dopadá viacej svetla a kde je to svetlejšie a oblasti, ktoré sú tmavšie. Pokiaľ by, samozrejme, my vieme, že nie všetko svetlo sa láme, časť svetla sa aj odrazí, napríklad v tomto mieste, keď dopadlo svetlo, niečo sa zlomí a niečo sa aj odrazí, no ale tieto odrazené svetlo hrá úlohu, potom dopadá hlavne na bočné steny toho bazéna, no a takisto sa tam trblietajú proste vzory na bočných stenách, ale na to sa vás nepýtajú momentálne, vás sa jasne pýtajú to, čo je na dne. Takže odraz tam hrá úlohu, ale hlavne na vznik toho vzoru na bočných stenách. Toto je v podstate to, čo tu vidíte, je vlastne jednoduchý návod a ešte tu nás s tým šošovkám som spomínal. Poznáte vzťahy pre ohniskovú vzdialenosť šošovky takej, čo je ako klasicky na vzduchu. Máme, povedzme, sklo, ktoré je zagulatené na obidvoch stranách, takú šošovku, a tam poznáte nejaký vzorec, ktorý sa v stredoškolských učebniciach vyskytuje pre výpočet ohniskovej vzdialenosti. V našom prípade je to komplikovanejšie, lebo tá šošovka je taká zvláštna, že na jednej strane je vzduch, potom mám zakrivenú plochu a potom je už ten druhý materiál, no a druhý koniec šošovky nie je. Proste vlastne to dno je súčasťou toho materiálu s väčšou hustotou. Pokiaľ by vás zaujímalo, že aká ohnisková vzdialenosť je v tejto šošovky, tak tu je vzťah, ktorý sa tiež dá nájsť v nejakých knižkách z optiky, ale určite ho nenájdete, alebo predpokladám, že sa nevyskytuje v bežných učebniciach z fyziky na strednej škole, lebo tam sa pracuje väčšinou s tými klasickými šošovkami, rozptýlkami, spojkami, kde máte tenkú vrstvu skla napríklad a vpravo vľavo je vzduch. V takomto prípade je tento vzťah platí pre ohniskovú vzdialenosť takéhoto zakrivenia, kde lúč prenikne do šošovky, ale už z nej vlastne nevyjde preč. To je vlastne toto si presadiť ako šošovku hrubú a tu a niekde by mal byť opačný koniec tej šošovky, ale tam už nič nie je, lebo to už je koniec. Ten vzor pozriete vo vnútri v šošovke v tej kvapaline. Dobre. Z hľadiska oproti normálnej šošovke tie vlny nám trošku komplikujú život, pretože normálne šošovky sú robené tak, aby mali peknú ohniskovú vzdialenosť, a sú to krásne také nejaké časti guľových výsekov. No a keď mám takýto guľový výsek, tak mám definovanú ohniskovú vzdialenosť, povedzme polomer krivosti, ohniskový kúsok
niekde ďalej v závislosti od indexu lomu toho materiálu. To môže vyzerať napríklad takýmto spôsobom, čiže lúč, ktorý dopadá, rovnobežné lúče, ktoré dopadajú na povrch takého pekne zakrejené šošovky, sa mi pretínajú v jednom bode, ktoré nazývame ohnisková vzdialenosť. V prípade vln je to ale komplikovanejšie, pretože vlna to je sinusovka a sinusovka má polomer krivosti v každom bode iný. Najväčší polomer krivosti je tu na vrchole, je to aj nakreslená taká kružnička. Tomu zodpovedá povedzme ohnisková vzdialenosť takáto. Ne? O kúsok vedľa v tejto časti je už sinusovka menej zakrivená a teda tá príslušná kružnica má iný polomer krivosti a aj ohnisková vzdialenosť je väčšia. No a povedzme tu na boku je to ešte horšie, no a v inflexnom bode, kde tá sinusovka mení zakrivenie, tam dokonca sa to nespráva ako šošovka, ale správa sa to ako rovinná platňa, kde dochádza iba k obyčajnému lomu, ak nedochádza k fokusácii. Takže vlastne pozrieť, ako na tú šošovku sa dá, to je dobrý nápad, že uvedomiť si, že v mieste toho zakrivenia mám vlastne spojku, v mieste opačného zakrivenia mám rozptýlku a veľmi rýchlo to pomôže sa zorientovať v tej úlohe, že o čo tam vlastne ide, že tam bude nejaká fokusácia, defokusácia, ale priamo, že by som mohol použiť, nahradiť tú vlnu šošovkami, asi nepôjde, pretože to nie je tak, že tu mám jednu šošovku, tu na druhú šošovku, polomer krivosti sa mi mení a teda je to taká dosť na niž šošovka, ktorej ohnisková vzdialenosť sa mení od stredu tej šošovky smerom ku krajom. Na druhej strane, ten istý obrazok znovu sa to objavuje už tretíkrát na tabuli alebo na tomto plátne. Je to zároveň metóda, ktorá vám umožňuje vypočítať si teoreticky, ako taký vzor má vyzerať. Presne týmto istým spôsobom môžete zistiť, ako ten vzor má pod vlnou vyzerať, sa dá normálne vypočítať, pretože stačí si zobrať nejakú vlnu a potom pustiť na ňu pod nejakým uhlom, v tomto prípade to už takmer vertikálne, veľa lúčov, ktoré postupujú rovnobežne z vrchnej strany. Kľudne si môžete pod nejakým uhlom, to už je vaša vec. A v každom bode podľa Snellovho zákonu vypočítať smer šírenia toho lúča vo vode. No a potom nájsť priesečník so spodkom toho bazéna alebo tej nádoby. Na získate každý lúč, kam dopadol. No a potom v tejto časti, keď si nakrájate povedzme po centimetríku túto oblasť, 1 cm, 2, 3, tak zistíte, že v niektorých tých oblastiach sa vám stretlo viacej lúčov, to je to miesto, kde to bude svetlejšie, no a v niektorých oblastiach, napríklad tu sa tam nedostal skoro žiaden lúč a to je oblasť, ktorá je tmavá. To znamená, že úroveň jasu, keby si chcete nakresliť graf priebehu jasu na spodu tejto nádoby, tak množstvo jasu v danom mieste je úmerné počtu lúčov, ktoré z tých rovnomerne dopadajúcich dopadli do daného miesta. Z toho aj vyplýva, že tých lúčov by ste mali počítať veľmi veľa, pretože keď by ste chceli mať povedzme tu na aspoň 20 tých oblastí, aby ste mohli robiť 20 bodov, nakresliť graf z 20 bodov, no a tú úroveň jasu by ste nechceli iba čierna a biela, ale aby to malo aspoň nejakých 16 úrovní šedej, proste ako jasových, no tak potom potrebujete tých lúčov, ktoré sa tam dovnútra dostanú, je aspoň 20 bodov krát 16 tých lúčov, nejakých 300, 400, čiže ak by ste toto aj nejako chceli v počítači urobiť, lebo to je asi zrejme najlepšia úloha aj pre počítač, ísť v cykle od 0 po neviem koľko, po tej vlne zrátať v každom bode podľa sinusovky, Snellov zákon lomu, priamku, priesečník so spodkom a nájsť si, do ktorého miesta vám ten lúč dopadol, to je tak pre počítač. Tak len aby ste vedeli, že tých lúčov, ktoré potom treba robiť, nemôže byť tak málo, ako je tu na obrázku, je to iba ilustračný, no ale treba nechať ten cyklus bežať v tom počítači aspoň s 1000 alebo 10 000 lúčov, potom získate tu na relatívne veľmi slušné rozdelenie, no a budete si môcť vypočítať, ako by ten profil mal na spodku vyzerať. Prečo to navrhujem počítať? Lebo je to veľmi zaujímavá vec. Pozrite si napríklad, že čo by sa dalo očakávať. Všimnite si tu pod týmto vrcholčekom, ktorý sa správa ako spojka, sa mi ten lúč relatívne slušne fokusuje v nejakom mieste. Čiže tu táto vrchná časť tej šošovky má niekde ohnisko tu na. A teraz z toho vlastne vyplývajú otázky. Závisí na hĺbke vody?
bude ten vzor na spodku viac ostrý, keď sa práve umiestním tu do tejto roviny, keby tá hĺbka vody bola práve takáto, budem vidieť vtedy nejaké ostrejšie čiary, alebo keď bude tá voda veľmi plitká, že iba nejaká takáto. Hej. Znamená to, že nebudem vidieť také ostré čiary, bude to viacej rozmazané? To sú už otázky, ktoré sú na vás a ktoré môžete veľmi rýchlo zistiť, lebo na prvý pohľad sa to tak zdá, že v závislosti od amplitúdy vlny existuje nejaká rozumná hĺbka, kedy by mali byť tie čiary možno najostrejšie. A to vlastne je už z tých vecí, ktoré vy môžete robiť a ktoré sú experimentálne pomerne jednoducho zvládnuté, napustiť do nádoby rôzne množstvo vody a pozrieť sa, ako ten vzor, tie vlny, aký vzor na spodku vyrobia. Ďalšia vec, ktorú tu vidíte, už aj takto okom, iba keď sa to nakreslí, je tu na spodu, že napriek tomu, že najväčšie sfokusované miesto, kde by mala byť tá čiara najúžšia, je síce tu ale keď vodu hĺbku predĺžujem, tak tá vlna láme to svetlo takým zvláštnym spôsobom. Všimnite si, keď sa pozrieme tu na spodu, že tu je najväčšia intenzita presne v tomto bode, v strede pod vrcholom, ale keď idem nižšie, keď urobím vodu hlbšiu, tak sa to ako keby rozdielilo na dve časti. Tu je to tmavé, tu je pomerne veľká koncentrácia tých lúčov, ktoré sa mi stretli, tu je to zase také redšie, zase veľká a znovu riedka. Čiže už aj takto na prvý pohľad sa zdá, ako keby mohlo sa tie čiary, ktoré sú na dne, mohli rozštepovať. Že podľa toho, akú mám vlnu, keď je málo zakrivená, tak sa mi môže sa toto ohnisko až dolu, vtedy mám jednu čiaru a ako sa tá vlnka hýbe, zväčšuje, zmenšuje, tak v prípade, že by napríklad je polomer krivosti stúpol, že tá vlna by narástla, tak sa môže stať, že tá pôvodná čiara sa rozštiepí na dve. Keď sa pozriete na fotografiu takého bazéna, tak zistíte, že naozaj, napríklad na tomto mieste, tie vlny sú na vrchu samozrejme komplikované a nie pekné, iba rovné, že tu bola jedna čiara a tá sa zjavne rozštiepila na dve. Tu je to také ešte komplikovanejšie, tu je až taká nejaká divná, taký oblúk sa vytvoril, že to má svetlé, tmavé, svetlé, ale toto rozštiepenie tu pekne vidno, na týchto miestach je ešte komplikovanejšie. Čiže to je pomerne bežná vec, že tie čiary, ktoré sú na spodku tej nádoby, že sa rozštepujú. Samozrejme, prosím vás pekne, takýto pekný obrázok vy nebudete vidieť, lebo to sa celé hýbe. Hej, to musíte vidieť, že to je dynamický jav, tie vlny tam pobehujú, narastajú, klesajú, čiže v podstate to, čo vidíte normálne, iba mihotanie takýchto čiar, ale čo je na nich zaujímavé, že tá pôvodná čiara sa potom rozštepuje, oni sa spájajú dohromady, čiže okrem toho, že tam tie čiary sú, tak toto je tiež jeden zo zaujímavých javov, to ich rozdieľovanie na rozštepovanie a spájanie sa naspäť. A tento jav, znovu je tu ten istý obrázok, ktorý som vysvetľoval, tu je iba jedna čiara, a pokiaľ voda stúpne hladina, alebo sa tam dostane vlna s väčšou amplitúdou, a teda s väčšou krivosťou, tak sa to môže rozštiepiť na dve. Dobre. Prosím vás pekne, k tomuto jednoduchému modelu, ako sme urobili, že Snellov zákon lomu, treba povedať, že síce je to v prvom okamihu celkom dobré riešenie, ale má svoje slabé stránky. No a jedna vec je, že lúč sa pri lome vždy častočne aj odrazí, takže nie všetko svetlo prejde dovnútra, najmä pod malým uhlom, kebyže dopadá žiarenie na hladinu, tak dosť veľká časť sa môže odraziť. To poznáte veľmi dobre, že hladiny sa lesknú. To znamená, že nie je celkom pravda, že môžem to riešiť tak, že napríklad tento lúč že iba dopadol, odlomil sa, pozriem, kam dopadol na dne. Keby sme chceli byť exaktní, tak by sme si museli zrátať, že časť energie sa odrazí, že iba časť sa zlomí dovnútra. Pokiaľ by ste to v literatúre hľadali, tak nájdete to pod názvom Fresnelové vzťahy. Tam nájdete vzorček, ktorý povie, že pre daný uhol dopadu alfa, pre uhol lomu beta a pre materiál s indexom lomu n je tam vzorec, ktorý vystupuje alfa, beta a index lomu a povie vám, že odrazí sa 10% energie a prestúpi 90%, povedzme. Priamo iba stačí dosadiť. To by bolo poriadnejšie. Urobiť to je ľahké naprogramovať. Ten vzorec, je to vzorec, ktorý sa priamo rovná. Koeficient priepustnosti rovná sa vzorec, kde vstupujú alfa, beta a index lomu. Čiže to je pomerne triviálna vec. Druhá vec je, že ten odrazený lúč nemusí nevyhnutne zmiznúť preč, ale môže zasiahnuť susednú vlnku. Znovu by som to ukázal napríklad tu.
napríklad tento lúč, ktorý tu sa sami láme a keď sa odrazí, tak pôjde niekde týmto smerom, tu na. Hej, aj ten odrazený lúč v konečnom dôsledku dopadne niekde na ďalšiu vlnu a tiež sa čiastočne odrazí a lomí. No a to nám už začína situáciu pekne komplikovať. Na druhej strane zase nechávam na vás, keď sa niekto do toho pustí, že či to stojí za tú námahu alebo nestojí, pretože v istom okamihu nemusíte robiť model veľmi dokonalý, lebo za veľkú námahu, to je obrovská komplikácia, keby ste chceli trackovať aj odrazené lúče. Námaha by bola veľká, otázka, či ten výsledok alebo zvýšenie presnosti alebo toho, čo na tom jave vidíte, či by vám vôbec niečo prinieslo. Môj osobný názor je, že tie odrazené lúče, ktoré sa znovu lámu ďalej, že asi nemajú veľký, že asi veľa neurobia. No ale napríklad toto, že implementovať do toho, že tu na lúč, že sa zálomí donútra iba 60% alebo 40% sa odrazí, je triviálny vzorec, ktorý by som si vedel predstaviť, že keby som robil ten cyklus, že choď s lúčmi od 1 po 10 000 a zrátaj sinus podľa Snellovho zákonu lomu a vynásobí to jednou konštantou, ktorá priamo do ktorej tie uhly vstupujú, je triviálna vec, ktorá nedá veľa námahy a dosť to pomôže. Hej, už tie komplikovanejšie trasovanie lúčov, že odrazený môže naraziť znovu a znovu sa lámať, sa mi zdá pre mňa už podľa mňa príliš komplikované a zbytočné. Prosím vás pekne, toto bola taká metóda, by som povedal, pre stredoškolákov dobrá, že človek si urobí proste programy, kde dám sinusovku a nechám posielať lúče, popočítam a získam nejaký vektor, vektor čísel, ktorý hovorí o jase a nakreslím si graf. To je vec, ktorú by ste mohli bez problémov zvládnuť úplne triviálnymi metódami. Samozrejme, existuje dokonalejšie metóda na realistické zobrazovanie objektov, je ich viacero tých metód, jedna sa volá ray tracing a s tým sa robia tie krásne počítačové scény umelé, keď vám niekto zvizualizuje kuchyňu, keď si dáte navrhnúť a chcete tam aj osvetlenie, aj bazén, aby sa ligotal v ňom a podobne, tak to sú veci, ktoré dneska sú počítačovo krásne zvládnuté. Však to vidíte v kinách, že sa už nedajú rozlíšiť tie scény, ktoré boli vypočítané od reality. No a napríklad, keď si pozrite túto webovskú stránku, to je univerzita, kde počítačoví ľudia sa živia alebo pracujú na vývoji takýchto metód. No a rozhodli sa implementovať metódu takú, aby vedeli robiť takéto tiene od priehľadných teliesok. Toto je taký zajačik, to je symbol tej ich školy. A všimnite si, že tu je zdroj svetla, tu na spodku stola je zobrazené svetlo, ktoré prešlo tým zajačikom, poodrážalo sa vo vnútri v tom zajacovi veľakrát, hej, a vyzerá to úplne realisticky, ak máte doma pohár napríklad, hej, a ste pozerali svetlo, ktoré prechádza, čo kreslí na stole, tak to vyzerá veľmi takýmto spôsobom. Čiže do dokonalosti sa dá ísť, hej, ale predpokladám, že týmto smerom asi nie je zrejme ten najlepší spôsob. Pokiaľ viete robiť s nejakými takýmito metódami, ktoré ray tracing robia, napríklad AutoCAD alebo podobné veci, ak ste sa k tomuto nebude niekto už dostali, občas sa to niekto vyskytne, kto kreslí takéto pekné obrázky, však to je triviálne, nakreslí v AutoCADe, tak nakreslíte si bazén s vlnkami a môžete si to takéto niečo vypočítať. Hej, proste sú veci, ktoré sú tie programy sú pre študentov zadarmo, takže pokiaľ má niekto pocit alebo vie robiť v takýchto počítačom podporovaných vývojových prostrediach, tak takýto obrázok alebo nakresliť si, ako vyzerajú vlnky pod bazénom, sa dá až takouto dokonalosťou. Hej, a to už potom nerobíte, vy to robí za vás potom ten počítač, ten autor toho programu to vlastne naprogramoval a dokáže takéto pekné obrázky ako urobiť. Takže aj týmto smerom sa dá ísť, pokiaľ máte pocit, že by vám to niečo dalo a že sa takúto chcete naučiť. Tu je od nich takisto, nielen zajačik, ale priamo hladina vody, ktorú nejakú tu rozvírili nejakými vlnami. Hore je zdroj svetla, tu na spodku je vypočítaný tou ray tracingovou metódou, to, čo by ste tam mali vidieť. Takže dá sa ísť od také primitívnej stredoškolskej metódy, ktorá sa mi osobne sympatickejšia s tým lámaním lúčov, až do takejto dokonalosti. Ten rozsah riešenia tej úlohy je veľmi veľký, ale odvolal by som sa na tú prednášku Maťa Sapáka, čo to bolo včera, že prosím vás pekne, vy neohúrite nikoho na tej súťaži s tým, že ste využili nejakú hotovú vec proste a predvedete to ako zaujímavé. Keby niekto s týmto vyšiel,
išiel, že pozrite, toto si viem vypočítať v AutoCADe a ja síce som si vyrátal profil tej vlny takou primitívnou metódou, ale viem si to pozrieť aj v AutoCADe, tak ma to zaujme, akože fajn, vidím, že ten človek sa tomu venoval, ale na tom sa riešenie úlohy nedá postaviť, pretože vlastne zmyslom toho turnaja a riešenia je, že vy máte pochopiť podstatu tej úlohy a vedieť ju potom vyriešiť, čiže nájsť súvis medzi tými vlnami a tým paternom dolu a vašou úlohou je predviesť porote a súperovi, že rozumiete tomu, čo sa tam deje. Hej. Pokiaľ niekto povie, mám AutoCADový program, kde si nakreslím vlnku, hej, a on mi to vypočíta, to je síce vec, ktorá zaujme, hej, a povie si, aha, tak tento človek ovláda veci, o ktorých sa mne ani nesníva, ale z hľadiska riešenia fyzikálnej úlohy to neurobi skoro nič. Hej, takže prosím vás pekne, aj pri riešení tej úlohy skôr by som bol pre riešenia, ktoré skôr budú demonštrovať vaše fyzikálne vedomosti a naučia vás niečo z fyziky, hej, ako klikanie po počítači a povedať, však ja tu mám AutoCAD, ktorý to vie vypočítať. To nie je vlastne, to ani z hľadiska fyziky vám nič nedá. Takže toľko k týmto realistickým výpočtom. Dobre, prosím vás pekne, ide o vlny v tej úlohe. Vlastne to má byť aj zmyslom, že z toho paternu sa na vás pýtajú, že či viete povedať niečo o tých vlnách na povrchu. Prosím vás pekne, tie vlny sú same o sebe zaujímavé, pretože vlny na hladine sa tak vymykajú také bežnej predstave, to, čo si normálne pod vlnami chápeme. Zvuková vlna je taká bežná, s ktorou sa stretnete, proste stlačený, zriedený vzduch alebo svetelné vlny, poznáte tak bežne. No a tie sú charakterizované tým, že existuje nejaká rýchlosť šírenia tej vlny. Napríklad svetlo sa šíri 300 000 km za sekundu. Hej? A kmitá s frekvenciou 10 na 14 Hz a teda mám v dĺžku vlny pol mikrónu alebo koľko. Hej. Zvuková vlna to isté. Zapískam 1 kHz, ide to zhruba 300 metrov za sekundu pri takéto teplote ako je v miestnosti tu na. No a teda, keď mám frekvenciu kHz 300 metrov za sekundu, tak má dĺžku vlny 3 cm, ak sa nemýlim, alebo tak nejako. Hej. To znamená, že prosím vás pekne, tam je to pomerne jednoduché, zväčší frekvenciu na dvojnásobok, vlnová dĺžka je polovičná. Hej. V prípade vln na vode to tak nie je. Pretože vlny na vode sa nesprávajú takýmto spôsobom, že zvýšite frekvenciu na dvojnásobok, tak máte polovičnú vlnovú dĺžku, to neplatí. A navyše vlny na hladine sú dvojakého druhu. Prečo vzniká vlna na hladine? No ja mám čistú hladinu, buchnem do nej rukou, čiže ponorím časť vody povedzme donútra, tá voda sa vráti a kým sa ustáli, tak proste chvíľku kmitá. Tak vznikajú vlny. Čo je mechanizmom? Prečo sa mi tá hladina vráti a chce sa vyrovnať? Keby sa mi nechcela vrátiť, tak vlny nebudú. Proste stlačím a ostal by tam priehyb. Hej, a žiadne vlny nebudú. Čiže nutnou podmienkou, aby tie vlny vznikli, musí byť dôvod, prečo sa tá hladina chce znovu vyrovnať. No a tie dôvody môžu byť dva. Prvý dôvod je gravitácia. A tie vlny voláme gravitačné, to je taký dneska už taký zlý názov, lebo pod gravitačnými vlnami si každý predstaví gravitačné vlny nejakých supernov a čiernych dierach, ak sa ich snažíme zmerať, ale aj vo vode sa to volá gravitačné vlny, to sú tie vlny, kde rozhodujúcim dôvodom pre vyrovnanie tej hladiny je gravitácia. Stlačím vodu dole, ostatná voda musí stúpnuť hore, energeticky nevýhodné, samozrejme má snahu sa to vyrovnať, gravitácia, všetko sa snaží dosať čo najnižšie, ako len môže. No a to je dôvod, prečo sa hladina chce vyrovnať a môžu vzniknúť vlny. Ale existuje aj iný mechanizmus, to sú tzv. Kapilárne vlny, lebo voda má veľké povrchové napätie, už to tu nám Machala dneska spomínal pred chvíľočkou, a teda povrch vody chce byť čo najmenší. Čiže pokiaľ ja zväčším povrch vlny, napríklad je potlačením alebo zdvihnutím, tak je to väčší ako rovný povrch, tak tiež sa voda snaží urobiť ten povrch čo najmenší a snaží sa vyrovnať. To je niečo podobné, ako keby ste mali mydlovú bublinu a keď do nej fúknete, tak ona sa vráti naspäť do rovnej, vďaka povrchovému napätiu. Keď mám mydlovú bublinu vertikálne, tak gravitácia nepôsobí v smere kolom na tú bublinu, ale keď fúknem, bublina sa naspäť vyrovná. To je povrchové napätie. Obidva tieto javy sú úvody dôležité,
Tieto gravitačné vlny, asi tušíte, že majú význam vtedy, keď tie amplitúdy vln sú väčšie, vtedy tá gravitačná energia je vyššia a tieto kapilárne vlny majú význam, keď sú tie amplitúdy vln malé. Ukazuje sa, že proste pre malé vlny je to tento efekt, pre veľké vlny tento efekt. Prosím vás pekne, pre vás je dôležité, keď budete pátrať v literatúre k tým vlnám, že tie vlny, ktoré sú v bazénoch, ktoré majú hĺbku niekoľko centimetrov, tak tam už sú to tie gravitačné vlny. Tie kapilárne vlny, to sú také jemné vlnky, občas to aj vidno, aj v bazéne, keď si všimnete, keď fúknete alebo hodíte kameň, tak okrem tých klasických vln, tak niekedy po povrchu tých vln idú také jemné, drobné vlnky s vlnovou dĺžkou možno centimetra alebo zo pár milimetrov. No a to sú tie kapilárne, typicky milimetrové rozmery. Hej. Takže taká rýchla intuícia, keď sa budete pozerať na ten pattern, tak gravitačné vlny spôsobené gravitáciou to sú radov centimetre a viacej, teoreticky až nejaké tsunami s rozmerom niekoľko metrov, to sú gravitačné, a kapilárne to sú také milimetriky. Keď uvidíte niekde na hladine vody, napríklad úloha s bublinkou tam budete mať riešiť dneska, a keď uvidíte na stene bublinky nejaké mikrovlnky s rozmerom povedzme milimeter, hej, tak tie parametre vody ako hustota a povrchové napätie sú také, že toto zodpovedá tým vlnám kapilárnym. Takže prosím pekne, pújim pohľadom na vlnku na hladine vody, vieme, že teda milimeter rádovok tam prevažuje kapilárne, centimetra viacej gravitačné. No a takže nás sa to týka hlavne tých gravitačných vln v tom bazéne. No a tam sa ukazuje, že tieto vlny nemajú konštantnú rýchlosť šírenia. Čiže to nie je ako vo vzduchu, že písknem píšťalkou 1 kHz a ide to 300 m za sekundu a písknem píšťalkou 2 kHz a tiež to ide 300 m za sekundu. Hej. Keby to tak nebolo, tak by to bol prúser, lebo si predstavte, že mám orchester, ktorý tu nahrá nejaký akord, na o 100 metrov ďalej, keby tie vlny každá išla inou rýchlosťou, tak by vysoké C by došlo povedzme skôr ako úder na bubon. Viete si predstaviť takú situáciu, že niekto hrá na klavíri, hej, pravú, ľavú ruku, no a keby sa každá frekvencia šírila inou rýchlosťou, no tak potom na opačnom konci miestnosti dôjdu vysoké tóny povedzme skôr ako nízke, alebo naopak. Hej, tak to nie je, hej, to už vieme, ale u vody to presne takto je. Pre vodu platí, že rýchlosť šírenia vlny na hladine vody súvisí s gravitačným zrýchlením, to nás neprekvapuje. Čím väčšie gravitačné zrýchlenie, tým viac sa bude snažiť rýchlejšie tá hladina vyrovnať, väčšie sily tam budú pôsobiť, ale v menovateli je Káčko. Káčko je to vlnové číslo, čiže 2π/lambda. Poznáte vlny? Mali ste, dúfam, aspoň tí, čo sú starší, tak už ste mali nejaké vlny, takže také pojmy snáď sú známe. Čiže toto menovateľ je prevrátená hodnota vlnovej dĺžky. Vidíme, že rýchlosť súvisí s odmocninou z vlnovej dĺžky. Že na hladine vody to naozaj je tak, že keď ščeríte hladinu vody povedzme rýchlosťou 3 krát za sekundu a urobíte malú vlnku, tak tá má malú vlnovú dĺžku, tak sa bude šíriť rýchlejšie, ako keď ščeríte vodu pomalšou rýchlosťou. Keď sa budete, tak teraz je zimné obdobie, čiže už vás nemôžem poslať na kúpalisko. No ale dá sa to vidieť aj vo vani, ale ešte lepšie v škole, ak máte bazén v škole alebo chodievate, že máte v rámci telocviku plávanie, tak prosím vás pekne, aj toto sa dá všimnúť, že skúste čeriť hladinu vody periodicky rôznou frekvenciou a zistíte, že vlny, ktoré tam odchádzajú, idú rôznou rýchlosťou. Hej. To je zaujímavá vec, lebo prosím vás pekne, nie vždy, alebo to nie je typická situácia, že by sme čerili vodu nejakým pravidelným kmitaním. Častejšie prípad, že hodím kameň do vody napríklad, alebo tľapnem rukou a okolo toho sa začne šíriť taká kruhová vlna. Hej. No a tá kruhová vlna, to nie je sinusovka, to je také niečo zopár, iba málo sinusoviek a dá sa ukázať, to je zmes sinusoviek s rôznou frekvenciou. No a keď sa to vypočíta poriadne, tak zistíte, že ten balík, ten kruh sa šíri potom rýchlosťou, ktorá je daná zmenou frekvencie s vlnovým číslom a je to ku podivu pre takéto gravitačné vlny polovička rýchlosti fázovej, polovička toho C-čka. Čiže grupová rýchlosť je polovičná. To je zaujímavá vec, keď budete najbližšie pozerať kruh na hladine vody. Čiže tu nás si predstavte, napríklad toto mám ten kruh a tu budú tie vlnky a ten kruh sa postupne zväčšuje, tak rýchlosť zväčšovania toho kruhu je menší ako rýchlosť vlniek v tom kruhu.
Proste tie vlny sa tu vynárajú v tejto vnútornej časti, prechádzajú cez ten kruh a na vonkajšej strane toho kruhu miznú a ten kruh sa postupne zväčšuje. To je taká zvláštna vec. Ak ste si to nevšimli, tak po ceste, keď pôjdete domov do nejaké mláky alebo do niečoho, hoďte kameň a všimnite si, že naozaj ten kruh, tá vlna, ktorá tam je, nie je tak, že by to bola vlnka, ktorá sa postupne zväčšuje, ale tam naozaj na vnútornej strane vlny vznikajú, na vonkajšie miznú, presúvajú sa cez celý ten kruh, lebo ich rýchlosť je väčšia a samotný kruh, čo dajú toto grupovou rýchlosťou, ide polovičnou rýchlosťou. Čiže prosím vás pekne, to nie je také, ako že keď budete robiť ten experiment a budete si chcieť urobiť vlnovú dĺžku vlny povedzme 10 cm a budete chcieť zmeniť na 5 cm, tak to neurobíte tak, že zväčšíte frekvenciu na dvojnásobok. Urobíte si nejaký vlnostroj, ktorý bude čeriť tú hladinu, budete tam mať vlnky, tak na zdvojnásobenie alebo spolovičnenie vlnovej dĺžky nestačí dať dvojnásobnú alebo polovičnú frekvenciu, to tak nebude fungovať. To je taká zvláštna vec u týchto vln na hladine. Pokiaľ tie vlnky urobíte veľmi jemné, že to budete robiť v nejakom akváriu na stole a budete chcieť robiť už rádovo vlny centimetr alebo zo pár milimetrov a už sa vám do toho začne pchať povrchové napätie, tak prosím vás pekne, tu je potom vzťah pre rýchlosť vlny, keď tam je kombinácia gravitačného efektu a toto sigma k lomeno rho, sigma je povrchové napätie a rho je hustota. A to je prosím vás pekne zase časť, ktorá je zodpovedná za povrchové napätie, takže dokonca to môže byť ešte komplikovanejšie. Čiže prosím vás pekne zapamätáme si, že vlny na hladine vody sú veľmi zložité a neplatí také jednoduché pravidlo, dvojnásobná frekvencia znamená polovičnú vlnovú dĺžku. No a celé to je ešte prosím vás pekne horšie, ešte keď tá voda je plitká, vtedy sa to ešte viacej skomplikuje. Ďalšia zaujímavá vec je v súvislosti s tou fokusáciou. Sa vrátim trošku naspäť. Hej. Tak sme si povedali, že tu na vrchu, že mám akúsi šošovku a že ohnisková vzdialenosť súvisí teda s indexom vody, s tým nič neurobíme, ale že súvisí s krivosťou tu na tej vody na vrchu. To znamená, že keď urobím vlnku vyššiu, tak budem mať kratšiu ohniskovú vzdialenosť. Takže zase experiment chcem robiť, toto ma napadne. To znamená, že skúsim si urobiť nejaké akvárium, vlnostroj a budem mať tendenciu meniť veľkosť tej vlny. To je celkom prirodzená vec, ktorá by vás mohla ako prvé napadnúť, že zmeniť ohniskovú vzdialenosť tej vlny, takže zmením amplitúdu. Prosím vás pekne, to sa tiež nedá. Na rozdiel od zvukovej vlny, kde pridáte hlasitosti, hej, a tlaková vlna je dvojnásobná, na rozdiel od svetelnej vlny, hej, kde jedna baterka dá nejaké svetlo, dve baterky dajú dvojnásobné, tak a vlnová dĺžka sa nezmení, keď mám laser červený a druhý laser červený a ide spolu, tak zase je to červený laser, červené svetlo s dvojnásobnou intenzitou, tak v prípade vody to neplatí. Prosím vás pekne, to je ďalšia vec, ktorú nebudete vedieť spraviť, pretože tie vlny vo vode vyzerajú asi nasledovne. Tu je nejaká loptička nakreslená, ktorú vy vidíte, že tak behá hore-dole. Ale keby ste si dali, prosím vás pekne, dovnútra do tej vody nejaké prachové zrnko alebo čajové lístky alebo niečo podobne a pozerali by ste sa, čo sa deje vo vnútri bežiacej vode, tak zistíte, že každý bod tej vody sa pohybuje v podstate po kružnici. Hej. Tá vlna prebieha tak, že elementárna molekula vody alebo tá čiastočka nejaká v tej vode vykonáva taký pohyb po kružnici, na povrchu veľký a postupne smerom do hĺbky to klesá. Čiže v podstate ten pohyb tej vlny vzniká tak, že každá tá molekula ide po kružnici, tu ide tiež po kružnici, a keď táto je hore, táto je práve dole a tá vlna, keď si to premyslíte, tak vlastne sa posúva zľava doprava a vlastne robí tú vlnu. Dobre, ide o gravitačné vlny, to znamená, že prosím vás pekne, máte z fyziky už toľko viete, že nejaká rovnováha síl musí platiť, čiže prosím vás pekne, táto molekula sa nemôže vrtieť ľubovoľne rýchlo, lebo to je ako keď ju mám na špagáte kameň a keď budem veľmi krútiť, tak musím veľkú silu, ktorou to budem držať. Čiže prosím vás pekne, táto molekula vody, ktorá sa tu krúti, alebo táto časť vody, ktorá sa tu krúti s frekvenciou F, hej, tak nemôže ísť ľubovoľne rýchlo, ľubovoľnou frekvenciou, lebo inak by mi uletela preč, by som ju katapultoval z tej vody preč. Niečo ju musí držať v tomto vrchu, na vrchu, keď sa tam tá oblasť vody nachádza, niečo musí zabrániť, prečo neutečie von. No a to, čo je jedinú silu, ktorú tu máme, je gravitácia. To znamená, že odstredivá sila v tomto mieste vrcholetu vlny nemôže byť hociaká, ale musí byť práve rovná gravitácii.
Jasne, keby tá gravitácia bola väčšia, no tak ju stiahne tú hladinu dole a keby bola menšia, ju zase naduje dohora a celá sa tá hladina ustáli proste práve v rovnováhe, keď dostredivá sila pôsobí, alebo dostredivou silou v tomto vrchole bodu tej dráhy je práve gravitačná. To keď si napíšete, odstredivá sila mr, alebo dostredivá mr omega na druhu, r je polomer kmitavého pohybu, čiže amplitúda vlny, omega je kruhová frekvencia, je m krát g gravitačné zrýchlenie. Už vieme, že omega a vlnové číslo akú sú spojené a pamätáme si, že pre gravitačné vlny ten vzorec, ktorý tam už bol uvedený, G lomeno K pod odmosinou, čiže G krát 2pi lomeno lambda. Keď to tam dosadíte, tak z rôzho zistíte, že R, to je polomer tej vlny, je lambda lomeno 2pi. Bodka. Jasne? Amplitúda vlny v gravitačnej je daná vlnovou dĺžkou po predelení 2pi. Čiže nedá sa, keď vy zväčšíte amplitúdu na dvojnásobok, keď zväčšíte R, no tak sa vám zväčší vlnová dĺžka. To je výsledkom, že všetky vlny na hladine vody vyzerajú v podstate rovnako. Keď urobíte jemnú vlnku, tak je malá vlnka, jemne zvlnená. Keď urobíte veľkú vlnu, tak je veľmi zvlnená. Ale ten podiel amplitúdy a vlnovej dĺžky je zhruba rovnaký. Neviem, či si to všimli, ale aj vlny na mori, keď sú pomerne hlboké, povedzme polmetrové, tak nejako vyzerajú, majú nejaký profil. A majú ten profil zhruba rovnaký, ako majú centimetrové vlnky, keď hodíte kamienok do vody. To je dané týmto vzťahom, že jednoducho amplitúda tej vlny je spojená s vlnovou dĺžkou. Čiže ďalšie, čo nebudete môcť robiť, je pri fixovanej vlnovej dĺžke meniť amplitúdu. To sa tiež nedá. Čiže ako robiť experiment, že zafixujem vlnovú dĺžku a skúsim urobiť závislosť od amplitúdy, to tiež sa nebude dať urobiť. Je to jednoducho navzájom prepojené a treba sa s tým zmieriť a treba s tým žiť. Že tá fyzika vln na hladine vody sa správa takýmto spôsobom. Na druhej strane, keď sa takáto vec udeje, že funguje nejaké škálovanie, tak to je veľmi príjemná vec, lebo teoreticky tým pádom ten vzor, ktorý bude mať na dne, by sa nemal zmeniť, keď to naškálujem na polovičku. Čiže zväčším amplitúdu alebo zmenším amplitúdu vlnu na polovicu, vlnová dĺžka padne na polovicu, vlnka bude dvakrát taká hustá a dvakrát taká malá. No a keď zmenším hĺbku vody na polovicu, tak teoreticky by to, čo budem vidieť na dne, by malo byť úplne rovnaké, len by to malo byť dvakrát také husté. Jasne rozumieme, keď ako kvôli škálovaniu, že keď mám zmena amplitúdy a vlnovej dĺžky prepojená, keď zmenší všetko na polovičku a ešte hladinu na polovičku, tak musím dostať ten istý obrázok len dvakrát menší. No to je zaujímavá vec, toto vyplýva z fyziky, že by to tak malo byť a rozhodne by to mohlo byť zaujímavé, keď budete robiť tie pokusy, napríklad na takúto vec sa pozrieť. Že skúsiť frekvenciu, obrázok na dne s danou frekvenciou, potom zdať frekvenciu tak, aby bola vlnová dĺžka polovičná, no a zmeniť hladinu na polovicu a pozrieť sa, čo bude mať na dne a porovnať tie dva obrázky, či sa na seba naozaj tak veľmi podobajú, ako tvrdí táto teória. Dobre, čo ďalej? Čo ďalej by mohlo byť zaujímavé, prosím vás pekne? Otázka je teda, keď to budete riešiť, čo s tou úlohou robiť, proste, lebo však budete mať, zoberte si akvárko a budete tam robiť vlny, no a čo tam sledovať? Tak otázka je, či tam vznikajú nejaké charakteristické tvary, už som povedal, že tam budú čiary a že tam budú nejaké rozdvojenia, možno tam nájdete aj niečo iné. Nejaké iné javy, ktoré si tam všimnete, ktoré sa pravidelne objavujú. No a pokiaľ by ste také niečo našli, odfotili a vysvetlili, prečo to vzniká, tak to by bolo veľmi, veľmi pekné miesto v tej prezentácii predstaviť. Pozrite sa, robili sme takýto experiment. Áno, všetci vedia, že rovné čiary, všetci vedia, že sa rozdvojujú, no ale my sme si všimli takúto zvláštnu vec, že tam vznikajú krúžky. No a tento krúžok napríklad tu je a je spôsobený tým a tým napríklad. To by som si vedel veľmi pekne predstaviť. Ďalej, celé som to tu vysvetľoval na geometrické optike Snellov zákon lomu. Dám podrazáckú otázku, že či sa tam nemôže uplatniť aj nejaká difrakcia svetla alebo interferencia. Za tým sa treba iba zamyslieť. Aký vplyv majú optické vlastnosti kvapalín? Už vieme, optický index lomu kvapaliny vstupoval do polomeru krivosti šošovky. Čiže otázka je, vyskúšame rôzne kvapaliny. Skúste dať akože vodu, zoberte glycerín, ten má iný index lomu, nejaké oleje a podobne. To by mohlo byť tiež zaujímavé. Každá z tých kvapalín má inú hustotu, má iné povrchové napätie, tie vlny budú ináč vyzerať na tej hladine. Čiže bolo by zaujímavé, podľa mňa na vašom mieste by som zrejme aj vyskúšal okrem vody možno aj nejaký iný typ kvapaliny. Ďalej, závisí tvar a ostrožia na hĺbke bazéna? To je znovu tá istá otázka, ktorá tu už raz zaznela. Že
sa zdá, ako keby sa to svetlo fokusovalo v nejakej rozumnej hĺbke pod povrchom. To znamená, že to je tá otázka, ktorá tu je. Hej, či ten tvar a ostrosť čiar závisí na hĺbke. To je zaujímavá otázka. Prosím vás pekne, pravdu povediac, keď som na to pozeral, keď som bol v bazéne, ako tie čiary vyzerajú, tak som ten pocit nemal. Proste sú bazény, ktoré majú plytkú časť a hlbokú časť. Na popravde povedané, keď som pozeral v tej metrovej časti na dno a keď som pozeral v tej 4-metrovej časti na dno, takže by som tam nejaký dramatický rozdiel v tých čiarach videl, nemôžem povedať. Uvidíte vy, vyskúšajte. No jedno z tých vysvetlení, že by to malo byť všade ostré kvôli tomu, že tá vlna je sinusovka a má v každom bode iný polomer krivosti. Na ľubovoľnej hĺbke bazéna sa tam nájde kúsok toho povrchu, ktorý to práve fokusuje do dna. To znamená, je možné, že to od hĺbky nebude závisieť. Aspoň mi sa to tak na prvý pohľad zdalo, ale nechám to na vás na serióznejší výskum. Či existuje hĺbka, pri ktorej svetlo je najlepšie sfokusované. Ako urobiť experiment? Prosím vás pekne, celý problém na tých vln je, že to je dynamický jav, to sa permanentne hýbe. Proste vlny behajú, odrážajú sa a keď sa pozriete normálne na dno toho bazéna, tak to je čistý chaos, ktorý tam vidíte. Čiže to, čo bude pre vás výzva z experimentálneho hľadiska, bude docieliť to, aby ste dokázali reprodukovateľne vyrobiť nejaké vlny, ktoré potom budú vlastne ako dávať rovnaký pattern. Jeden z tých spôsobov je urobiť stojacú vlnu. Keď si urobíte bazénik, a tu na nejaký vlnostroj, čiže dať donútra dosku a tak periodicky hýbať, motorčekom sa to dá robiť. Ako sa to robí, prosím vás pekne, vaši starší kolegovia to vedia, tí, čo robili v Lani TMF, tak potrebovali triasť nejakou nádobou, tí rok predtým tiež niečím, každý rok sa vyskytuje úloha v tom, kde treba niečím triasť, takto. Hej. Takže už z minulých ročníkov by ste mohli mať nejaké experimentálne zručnosti, ako to spraviť. Čiže viem si predstaviť bazénik alebo nejaké akvárko a na jeho kraji periodicky trepem nejakou ponorenou doštičkou a tým viem vyrábať vlny s danou frekvenciou a nejakou vlnovou dĺžkou. Pokiaľ to správne naladíte, tak vám môžu vzniknúť pekné stojace vlny. To znamená, že bude tam v tom akvárku vlna, ktorá už nebude behať správa doľava, ale bude stať na mieste, len sa bude prehýbať hore, dole na jednom mieste. To tiež není bohvie čo, lebo na spodku, keď sa na ten pattern pozrete, tak on sa vám bude hýbať, lebo tam, kde je chvíľku vrcholček, za chvíľku tam je zase dolinka, no ale aspoň to nebehá po tom akvárku správa doľava a je to stacionárne, a keď to nafilmujete alebo urobíte zo pár fotiek, tak nájdete vzor tie rovnobežné čiary na dne, ktoré zodpovedajú rôznym okamihom tej vlny od rovnej hladiny, keď práve tá vlna prechádza minimum, cez vlnu, ktorá je zakrivená jedným smerom a vlnu, ktorá je zakrivená opačným smerom. Takže viem si napríklad toto predstaviť, že z analýzy nejakého videa alebo série fotografií u stojacich vln nájsť proste obrázok, ktorý je aspoň trošku ako reprodukovateľný. Prosím vás pekne, návrh by mohol byť aj takýto, statická deformácia povrchu. Keď mám takýto problém, čo tak si urobiť vlny? Hej? Dajú sa kúpiť rôzne plastové fólie alebo na krytiny na strechu z plastov, a tie nie sú veľmi kvalitné, aby nejakú kvalitnú fóliu vytvarovať do sinusovky, zlepiť lepiacou páskou, aby to bola taká pekná sinusovka, viem si to predstaviť, položím na hladinu vody, no a získam stacionárny povrch v tvare tej vlny, v tvare sinusovky, ktorý sa mi nehýbe. Otázka je, do akej miery vám to zožerú potom oponenti, že toto zodpovedá fyzike tej úlohy, ale veľmi by vám to spríjemnilo život. Viete si predstaviť, že mám vlnku, ktorú tam na tej hladine, ktorú tam položím, nalém donútra vodu, aby to bolo teda ten tvar taký zalomený a máte čas. Môžete pozerať, môžete si meniť hĺbku vody a tá vlna je furt rovnaká. Jasne, takže dá sa to aj takúto veci viem predstaviť, porozmýšľať na nejakou statickou deformáciou povrchu a aby ste získali nepohyblivý sa obrázok a aby ste mohli preskúmať povedzme fokusačné, defokusačné vlastnosti takej nejakej vlny. Ďalší problém bude, ako to nafotiť. Lebo vás sa pýtajú na svetlé čiary na dne, ako ich vôbec nafotiť. No keď sa budete pozerať z vrchu, tak samotný povrch toho bazéna je deformovaný. A tým pádom tie čiary budú deformované. Keď sa vrátime sem k tomu prvému obrázku, tak všimnite si tu, ak to dobre vidno, to sú kachličky. Tak všimnite si, aká je táto kachlička tu úplne dokrivená. To je preto, lebo v tejto oblasti na hladine vody je vlna.
Čiže keby som sa zaujímal o tvar, povedzme, tejto čiary, hej, tak to určite nie je tá čiara, to, že to je krivé, to vôbec nemusí byť spôsobené tým, že naozaj tá čiara je krivá, ale tým, že ten obraz tej steny alebo dna toho bazéna je pokrivený tou vlnou na povrchu. Jasne, čiže problém bude, že náhodou tá čiara môže byť aj rovná na tom bazéne, ale vy ju odfotíte ako krivú kvôli tomu, že ju pozeráte cez zakrivený povrch. Čiže ak chcete vidieť to, čo je na dne, tak to je problém, ako nemôžete to fotiť cez hladinu, cez vrch. Tých možností je viacero, ako to spraviť. Zo pár nápadov som sem dal. Jedna možnosť je, že urobí to tak, že mať akvárko so skleneným predkom a fotí to cez bočnú stenu akvária. Tá je rovná, tá by nemala obraz deformovať nejako výrazným spôsobom. A druhá možnosť je na spodok papiera urobiť akvárku, ktorá má spodok sklený, dať tam papier, no a svetlo, ktoré tam dopadne, tak vlastne osvetlí ten papier. Bude miesto, kde bude taký priesvitný papier, tenučký prieklepák, bude svetlejší, tam, kde dopadá viac svetla, inde bude menej. No a potom od spodu môžete si odfotiť vlastne ten papier a získate profil toho, ako naozaj to svetlo na dne toho bazéna vyzerá a nie to, čo vidíte cez vrch hladiny, lebo ináč to bude pokrivené. Dobre, prosím vás pekne, potom je tu zopár článkov a literatúry, ktoré som nepripravil ja, ale kto si druhý, o ktorom vám ešte poviem niečo za chvíľočku. Takže je tu asi 3 strany článkov, ktoré sa s týmto zaoberajú a to si potom môžete akože pozrieť a doštudovať. Dobre, takže táto úloha je taká pomerne ľahká. Na prvý pohľad najväčší problém podľa mňa, ktorý ja vidím, je urobiť nejaké zariadenie na tvorbu vln, kde budete môcť zmeniť frekvenciu. Dobre, tak to by bolo k tejto úlohe. Má niekto k tejto časti k vlnkám nejakú otázku? Pokiaľ nie, neurobím prestávku, ale urobím ešte jednu prezentáciu a prestávku urobím až po nej. Ďalšia úloha, ku ktorej vám chcem niečo povedať, je úloha číslo 7. Pripínačky. Úloha znie nasledovne. Pripínačik plávajúci na povrchu je vraj priťahovaný k iným plávajúcim objektom, ktoré sa tam, ak sa v jeho blízkosti nachádzajú, a máte to preskúmať a vysvetliť, no a prípadne dosiahnuť aj odpudivú silu. Tam je otázka, že je možné podobným mechanizmom dosiahnuť aj odpudivú silu, tak keby sa to nedalo, tak by to tam asi nebolo. Hej. To znamená, že úloha je pochopiť, prečo sa tie pripínačiky priťahujú a docieliť stav, aby sa aj odpudzovali. Dobre, prosím vás pekne, podstatou toho problému, ktorý vás hneď napadne, je asi povrchové napätie, lebo to je klasická vec, keď sa učí povrchové napätie, tak sa hovorí, aj tu na to Machala spomína, že položíte na povrch spínku, alebo špendlík, alebo niečo podobne, ihlu a tá pláva. No a takýmto spôsobom je možné položiť na povrch aj pripínáčik, to je ten hrot, tu je to okrúhle. Prosím vás pekne, prečo pripínáčik? Veľmi z jednoduchého praktického dôvodu, lebo ten ho môžete prstami chytiť tu na vrchu za tento hrot, sa to dá pekne chytiť a pekne sa to dá položiť na tú hladinu, takže kvôli tomu, kľudne mohla byť úloha, že tam máte položiť mince na povrch, no ale s tým sa robí oveľa horšie. Ten pripínačik má stopku, na ktorú to môžete pekne chytiť a položiť, preto pripínačik, aby ste na tom nehľadali nejaký podraz, že ten pripínačik je tam nejaký veľmi dôležitý. Je tam len kvôli tomu, že vám ponúka výrobca aj držiačik, za ktorý ho môžete chytiť a pekne položiť na hladinu. Tak preto v úlohe znie, že pripínáčik, ale úloha by presne rovnako fungovala aj s mincami alebo so spínkami. Dobre, v škole sa to klasicky učí na nejakých vodných pavúkoch, toto nie je taký ten náš, čo u nás žije, čo má také 4 dlhé nohy, toto je nejaká varianta, a neviem, v ktorej krajine to žije, tak vyzerá to skôr ako pavúk, má to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nôh, tak mal by to byť naozaj pavúk teda, hej, nemal by to byť hmyz. Dobre, prosím vás pekne, otázka znie, v úlohe bolo, že vraj sa to priťahuje, že keď dám vedľa seba 2 takéto pripínačiky, že sa priťahujú. Vidíme, že dôležité je povrchové napätie, že také prvoplánové vysvetlenie by bolo, hej. Je výhodné z hľadiska povrchového napätia, ak mám 2 takéto pripínačiky vedľa seba, aby sa pricúcili k sebe? No, čo je to energeticky výhodné? Povrchové napätie sa snaží minimalizovať povrch hladiny. Bublinka je guľatá, keď je uzavretý plyn v nej. Napnutá medzi nejakom koliesku je rovná.
aby bol ten povrch minimálny. Čiže z hľadiska povrchového napätia je dôležité to, že tu v okolí toho pripínačiku mám takú nevýhodnú situáciu, že tu taký lievik vznikne z tej vody a to má väčší povrch, ako keby tá hladina bola rovná. Keď mám dva pripínačiky, tak mám dva také povrchy, že? Takže mám dvakrát nejakú pokazenú plochu. Ale keď sa dostanú k sebe, že by bol jeden a druhý vedľa seba, tak už súčet tých pokazení je menší, ako výsledok toho pokazenia, tá plocha by mala byť menšia, ako je súčet tých dvoch. To znamená, že na prvý pohľad by sa zdalo, že ani viacej nemusím nič riešiť, hej, a že je to jednoducho povrchovým napätím tým, že zdeformované od dvoch špendlíkov, tá deformácia je menšia ako súčet dvoch deformácií od izolovaných špendlíkov. Hej. To je tak prvoplánov a ukážeme si, že tak nevždy musí byť. Takže ešte raz k tomu plávaniu, to, čo v každej knižke máte, tu je tá hladina vody, tu je ten pripínačik, ale to je to trošku niečo ináč nakreslené. No a jednoducho povrchové napätie sa snaží tú plochu vody zmenšiť a teda ťahá tú hladinu vody k sebe, lebo snaží sa ju vyrovnať. No a táto sila vlastne kompenzuje gravitačnú. Aj hoci ten samotný útvar je ťažší ako voda, mal by sa ponoriť, tak povrchové napätie sa snaží tú hladinu vody zmenšiť, tu ten povrch a teda ťahá ten pripínačik dohora. Tu na to pekne vidno, tu na nejakom válčeku, tu na je válček a tu na je okraj tej vody, tu na to už veľmi pekne vidieť, to sa tí ľudia s tým vyhrali, oni tam dávali také guličky ako závažička a postupne ponárali viacej ten válček, aby získali taký krásny obrázok, kde je to až neuveriteľne, ak je hlboko. Pozrite, tá voda ide až odtiaľto, až sem takto. Tu na je okraj. Dobre, prosím vás pekne, to, čo poznáte zo strednej školy, ale nie pod týmto názvom, je Young-Dupreho zákon, ktorý hovorí o kontaktnom uhle na styku kvapaliny, vzduchu a tuhej látky. Toto je tuhá látka, nejaký teflón, tu je koniec hladiny, na ľave strane to pekne vidno, vprave je to už potom dokreslené. Tu je ten kontaktný bod, hladina je zdeformovaná týmto spôsobom a výsledkom je taký, že v tomto smere sila je úmerná povrchovej energii alebo povrchovému napätiu medzi tuhou látkou a kvapalinou. To je toto, solid a liquid, to je táto modrá šípka. V tomto smere sa snaží posúvať rozhranie, tento bod ísť hore, kvôli tomu, že tu mám tiež nejakú energiu povrchovú, čiže ak táto by bola veľká, tak radšej tam nahrnie voda. To je dané povrchovým napätím medzi tuhou látkou a plynom, gamma SG, to je táto žltá šípka. No a voda sa zase snaží zhrnúť do seba a ťahá sa to v smere tohto kontaktného uhla. A to je povrchové napätie medzi kvapalinou a plynom. No a je tu ešte uhol alfa a jeho kosinus. No a triviálne skladanie vektorov vám povie, že ak sa tento trojný bod tu nehýbe, to znamená, že práve sa všetky tie tri sily vykompenzovali a platí toto. Hej, že tento uhol musí spĺňať proste takúto rovnicu. Kosinus alfa je daná touto rovnicou. To sa učí, myslím, že aj na stredných školách. Prosím vás pekne, otázka je, že toto nám nepomôže, pretože my to nemáme takto. My nemáme trojný bod takýto, že by som mal bočnú stenu peknú rovnú, hej, dva vektory v obidvoch smeroch a tretí šikmo, pretože my to máme takto. My to máme tu na je vrchol, to je okraj toho válčeka, hrana jeho a nemáme ten bod, ktorý by bol, keby tá hrana bola tu, tak je to jasné, jedna sila, druhá sila, tretia sila, ale tu na to tak nie je. Tu nás sa to spája v jednom bode, čiže táto sila je jasná, tá ide smerom dole, táto ide nejako šikmom, v tomto skoro takmer kolmo hore, ale kam ide tá tretia sila, to nikto nevie. Čiže bezprostredne ten vzťah sa nedá použiť, ale ľudia sa s tým už zaoberali a došiel na to pán Gibbs, ktorý sa zaoberal okrem iného aj takýmito kvapalinami a vymyslel a zdôvodnil hlavne tzv. Gibbsovú nerovnosť, a on zistil, že tento uhol, keď máte takýto kontakt na hrane, tak tento kontaktný uhol môže byť hociaký, aby to bolo stabilné. Tu je to ukotvené na hrane a on nemusí byť iba jeden presný, ako bolo tu na. To je jeden jediný presný uhol, je alfa, ktorý je daný týmito povrchovými napätiami a on vysvetlil a zdôvodnil, prečo to tu nemusí tak byť a tvrdil, že tento uhol môže byť skoro hociaký, len nesmie presiahnuť tieto dve limity. Prvá vec je, že nesmie byť tu na tento uhol menší ako je alfa 0 a to je keby bolo to rozhranie na boku.
povedzme tu na boku by to bolo alfa 0, tak tento uhol dotyku nesmie byť menší, musí byť väčší. Na opačnej strane to isté sa deje aj tu nesmie byť ten uhol väčší ako keby oproti tejto vrchnej hrane, čiže musí plniť takáto podmienka. A hoci čo je medzi tým, medzi alfa 0 a 180 minus phi je ten uhol zväčšene pravý a alfa 0, hoci čo je medzi tým, je dobré. A to je vlastne vysvetlenie, že prečo vôbec môže vzniknúť takýto ustálený stav. Pokiaľ je válček ľahší, tak mám nejakú deformáciu. Hej. Teraz predstavte, že sem do prostriedku na tú mincu položím závažičko. Tak začne byť gravitačná sila vyššia. Hej. Čo sa musí udiať? No povrchové napätie musí zariadiť väčšiu silu, lebo iné by sa to prepadlo. No a ako to zariadi? Válček sa ponorí viacej a zmení sa tento uhol tu na. Nakreslím tu, mám tu takú sériu obrázkov. Hej. Má ľahký válček. Hej, a tento uhol, ktorý tu bude taký, že práve vykompenzuje gravitačnú silu. Keď dám ťažší válček, tak sa musí viacej ponoriť a tento uhol tu na tá kvapalňa sa vyrovná, ide viac dohora. Toto je taká situácia, keď už to ide prakticky kolom hore, to je tesne pred tým, kedy už ďalšie priloženie závažia už nemôžeme vykompenzovať, lebo už hladina vody je prakticky kolom hore a už kolom menšie sa nedá. Čiže v tom okamihu, keď tá hladina už je úplne kolom hore, každé aj najmenšie pridanie závažia už znamená, že sa mi válček ponorí. Tento obrázok, ktorý tu bol, to zhruba zodpovedá. Všimnite, že tu už skoro nevidno žiaden uhol, že tá voda prakticky pokračuje rovno hore. Tak to je presne tá situácia, keď už aj pridanie malinkého závažia už odtrhne tento teleso a to sa ponorí do vody. Takže zapamätáme si, že taký samoregulujúci mechanizmus v prípade takýchto válčekov ukotvení na hrane, čím väčšie závažie dám, tým sa viacej ponorí, tým sa ten uhol alfa dá kolmejšie, až je tam limitný prípad, keď je už úplne kolmo a ďalej to nejde. Každé ďalšie závažie znamená, že sa ten válček ponorí. Dobre. Keby tu bol niekto, kto má rád, že ako robí olympiádu a chce všetko vypočítať, tak prosím vás pekne, dá sa to aj vypočítať, pretože tu je rovnica, ktorá platí v rovnováhe, jednoducho m krát g musí byť skompenzované silami, ktoré na to pôsobia. Jedna z nich je hydrostatický tlak, rho GH, vytlačíme vodu, Archimedov zákon. Druhá vec je toto povrchové napätie, ktoré tu je tu vzorec, je tam ten uhol sa dá vyrátať. Všimnite si, že ten uhol phi, ktorý tam je potrebný, že v ňom figuruje takéto divné číslo B. To B sa volá Bondovo číslo, takže keď budete pátrať po nejaké teórii s pripínačkami a podobne, tak pravdepodobne skôr alebo neskôr sa dostanete k Bondovomu číslu. Takže James Bond nefiguruje iba vo filmoch, ale tu sa jeho meno objavuje, aj keď to bol iný. Funguje tam povrchové napätie, hustota, polomer a tak ďalej. Takže dá sa to aj vypočítať. Dokonca, keby vás zaujímala výška menisku, tak viete, na strednej škole sa učí, že tlak, že keď máte membránu gulovú, takže povrchové napätie spôsobuje dnuka zvýšenie tlaku. Je to dané povrchovým napätím a polomerom krivosti, to hádam poznáte ešte, ak ste mali už povrchové napätie. Ak nie, tak je to neviem, ktoré ročníku na gympe sa to učí. Vzorec, že tlak v dôsledku povrchového napätia súvisí s povrchovým napätím a polomerom krivosti. No a v prípade meniskov, to sa myslí tohto, keď chcete vypočítať tento tvar, tak otázka je, prečo tu v tomto bode je hladina stabilná, keď hydrostatický tlak sa ho snaží dostať dohora, aby vyplávala voda. No preto, lebo povrchové napätie vytvára tlak zase v smere toho kolmise na meniskus, čiže táto zložka je kompenzovaná, kompenzuje práve tú tlakovú silu. No a kto by to chcel vypočítať, tak tu vám sa to dá. Hydrostatický tlak, ktorý treba vykompenzovať, je gamma lomeno R, to poznáte, polomer krivosti, to je v tých učebniciach. A v prípade, že to nie je kruždička, tak tam treba dať polomer krivosti tej krivky H od R, toto sa dá zrátať, to je polomer krivosti tej rúrky a aj kosinus tu je zamontovaný v tomto. Takže prosím vás pekne, dá sa to aj tak, kto má tendenciu a vedie to vyrátať tvar toho, aj zrátať si, že keď napríklad pozoberiem pripínačík, má 5 gramov, dám ho na hladinu,
polomer pripínačika 0,5 cm a chcem vedieť, koľko sa ponorím, tak je to vo vašich rukách to presne vypočítať. Dá sa to exaktne a nie veľmi ťažkými metódami. V podstate šikovnejšie stredoškola zvládne, vie vypočítať. Normálne sa dá vyrátať, že ponorí sa pod hladinu, ja neviem, pri danom povrchovom napätí o 2,5 mm napríklad. Dobre. Zatiaľ by sme si tak prebrali, prečo pláve jeden pripínačik a poďme k tej našej úlohe. Že prečo sa pripínačiky priťahujú. Prosím vás pekne, tu sa dá všeličo urobiť a to už je ťažké počítať, ale funguje veľmi dobre princíp superpozície. On sa ukazuje, že pri malých krivostiach, to, čo tu na obrázku je veľmi deformované a takto to v skutočnosti nevyzerá. Prosím vás pekne, u tých pripínačikov je tá deformácia také ploché, takže deformácie vody nie sú také prudké, ako je tu v prípade guličiek. Tak dá sa ukázať, že tá výsledná deformácia v prípade dvoch guličiek je v istom priblížení, keď sú tie deformácie malé, súčtom deformácie od jednotlivých pripínačikov. Čiže mám jednu guličku, tá by vytvorila takúto deformáciu. Mám druhú guličku, tá by vytvorila, zaujímavé, jak sa mi to tu na trase, čo? Pozoruhodné. Mám druhú guličku, tá by vytvorila tiež nejakú deformáciu. Keď sú vedľa seba, tak výsledná deformácia je súčtom. Tu nás sa to je v podstate deformácia od ľavej guličky, pretože práva je ďaleko, ale v tejto oblasti tá depresia, ktorá tu je väčšia ako vľavo, pretože je to súčet depresie od ľavej guličky a depresie od pravej guličky a preto je to tu na nižšie. Prosím vás pekne, takýto prístup, ak chcete vedieť na prvý pohľad, čo sa tam deje, je veľmi dobrý a veľmi rýchlo vám pomôže sa zorientovať, aj keď to nemusí to byť úplne presné, matematicky možno, lebo to platí iba pre malé deformácie, ale rozhodne to dáva veľmi dobrú fyzikálnu intuíciu, čo sa deje. Tak pozriem sa napríklad tieto dve guličky, ktoré sú ťažšie ako voda a teda drží ich na hladine iba povrchové napätie. Všimnite, jak sa to zdeformuje, tá depresia v prostriedku medzi ním bude väčšia, bude to nižšie tu lebo sa ščítavajú zľavia od obidvoch guličiek. No a keď sa pozrite na symetriu tohto problému, tak vidíte, že ten hladina vody je už deformovaná inak. A teda v tomto kontaktnom bode pôsobí povrchové napätie sem, v tomto kontaktnom bode pôsobí povrchové napätie sem a dúfam, že každému intuitívne jasné zo symetrie problému, že to bude tak vykotené doprava. Že vodorovná zložka sily tejto je väčšia, ako je vodorovná zložka tejto sily. Čisto zo symetrických dôvodov. To isté platí pre pravú guličku, čiže výsledkom je povrchové napätie ich sily pôsobia k sebe a teda by sa mali v takomto prípade tie telesa priťahovať. Napriek tomu, že to nie je nič matematicky ako exaktne urobené, je to veľmi dobrá metóda na zorientovanie. Pokiaľ by niekto mal pocit, že odpudzovať sa to bude vtedy, keď naopak to budú telesa, ktoré plávu, a teda v takom prípade ten meniskus môže mať opačný smer, tak prosím vás pekne, tu je prípad guličky, ktorá je naopak ľahšia, napríklad nejaká polystyrenová, si ju predstavte, ktorá je celá zmáčaná, je ponorená, bola predtým vo vode, ponorená, vyplávala na povrch, no a tam potom vyzerá tá voda takýmto spôsobom. Taký kopček okolo seba zase naopak urobí. No a teraz prosím vás pekne, jeden kopček, druhý kopček, medzi nimi sa kopčeky sčítavajú, to znamená, že kopček v strede medzi guličkami je väčší, ako by bol tu ako keby tam boli sami. No a znovu, keď si zoberiete tie kontaktné body, čisto z dôvodov symetrie vám príde, že výsledné povrchové napätie pôsobí na ľavú guličku doprava, na pravú doľava a teda zase sa len priťahujú. Kto neverí, nech si vyskúša. Zoberte si polystyrenové guličky, ponorte ich do vody, dobre ich zmáčajte, nechajte ich vyplávať na povrch, dajte ich vedľa seba a pozrite sa, či sa budú odpudzovať alebo priťahovať. Pokiaľ to neklame, mali by sa tiež priťahovať. Otázka je, ako sa to teda môže odpudzovať. Zdá sa, že momentálne sme na holičkách, pretože či je meniskus takýto, to znamená, že musí nadľahčovať, alebo je meniskus opačný kontaktný uhol, čiže priťahuje. V obidvoch prípadoch to vedie na príťaživú silu. No, ono sa totiž ukazuje, že toto nestačí na vysvetlenie, že existuje, že toto, čo som tu hovoril o povrchových napätiach, je síce pekná vec, ale nevystihuje kompletne celý problém, a že tam hrá úlohu aj gravitácia. Pozrite sa, všetci, ak si robíte ráno kávu, alebo vyzrieme skôr kakao, tak viete, že bublinky na povrchu vyzerajú tak divne. Sa mi to tu má v trase, jak besné síce, ale nevadí. Prosím vás pekne, tu máme v strede zo pár bubliniek a hlavne si všimnite, že tie bublinky majú tendenciu sa
Poďte sa, to robím takto, krátky proces s tým. A uvidíme, či to pomohlo. No vidíte, ako rýchly reset. Dobre, prosím vás pekne, všimnite si, že tie bublinky sa majú tendenciu sústreďovať pri kraji pohára. Všetci si to zrejme všimli a poznajú. Otázka prečo? Hej. To, že sa bublinky navzájom priťahujú, na to sme už došli. Teraz, pred chvíľkou ten obrázok s plávajúcimi guličkami, vzduch je napríklad ako dobro plávajúcou guličkou v bublinke. Hej, čiže už sme došli na to, že bublinky, toto môže platiť aj pre bublinky, by sa mali priťahovať a nie odpudzovať. Hej. Áno, je to tak, všetci vedia, že tie bublinky sa lepia dohromady. Áno. Samozrejme, keď budú veľmi ďaleko, tak tie sily budú veľmi maličké. No to platí vtedy, pokiaľ sa tie oblasti deformácie tej vodnej hladiny prekrývajú. Dobre? Dobre, takže vidíme, že naozaj ako bublinky sa priťahujú k sebe a neodpudzujú. Hej. No a zároveň ale sa majú tendenciu hromadiť na stene tu na. Prosím vás pekne, to vysvetlenie je veľmi jednoduché. Pri kraji, pri tej stene je meniskus, ktorý ide dohora väčšinou, lebo väčšinou tie sklené poháre vytvárajú ten meniskus takéhoto druhu. A jednoducho táto oblasť tu je vyššia, ako je táto dole, ako v strede šálky. To je jednoducho prirodzená vec. A teraz si predstavte malú bublinku, ktorá sa nachádza v tejto oblasti a jej Archimedová sila sa ju snaží vytlačiť čo najvyššie, koľko len ide. Až sa dostane do tohto miesta tu na okraj, ďalej ju to nepustí, lebo povrchové napätie. Ale napriek tomu, samozrejme, ten Archimedová sila pôsobí nahor, akurát povrchové napätie ju brzdí. No a keď tá sila pôsobí nahor, tak otázka znie, a môžem rozložiť túto silu do dvoch zložiek, napríklad má tá sila aj zložku v smere rovnobežnú s povrchom vody a to je výhodné, keď pôjde tá bublinka doľava, alebo keď sa posunie sem, tá zložka sily, ktorá je tu ju môže posunúť sem doľava a to je úplne super z hľadiska energie, lebo bublinka vyplávala vyššie. To znamená, že nejaká časť vody, ktorá bola pôvodne vyššie, sa teraz dostane dolu a teda energia sústavy klesne. Že? Keď sa bublinka presunie z tohto miesta sem, tak znamená, že voda odtiaľ to zaplavila tú oblasť, kde bola predtým. To znamená, že čistý Archimedov zákon hovorí, že malé bublinky by mali vyplávať proste ku kraju čo najvyššie až do tohto bodu tu na pri okraji, tu sa nám naukladajú a ďalej nepôjdu, pretože povrchové napätie ich nepustí. Takže zdá sa, že na pohyb čas týchto telies na povrchu tej vody má vplyv aj gravitácia. Hej? A otázka teraz nie, toto, čo sme si tu vysvetľovali, hej? Neviem to vysvetliť aj gravitáciou? Hej? Pozriem sa sem. Hej? Mám tu na jednu guličku, ktorá nepláva, je ťažšia ako voda, čiže drží ju na vrcholu povrchové napätie takýmto meniskom. Táto gulička je veľká, zatiaľ si predstavte, že je maličká, že mám druhú takú guličku, ale malú, že sem si ju položím, tak toto istú guličku, ale maličku dám ju sem do tohto miesta. Hej. Otázka je, gravitačná sila čo spôsobí? Hej. Keď tu mám malú guličku, ktorá sa je tiež povrchové napätie držané na povrchu, nesklzne ona dolu, preto lebo sa šmykne normálne po okraji toho meniska. Jasne, viete si to predstaviť. Keby tá druhá gulička bola veľmi malá a dala by som ju sem, tak normálne sa šmykne ako na sánkach, lebo gravitácia. Jasne? Takže dá sa na to pozerať ako na jednu guličku v poli druhej guličky, kde tá jedna gulička má tendenciu šmyknúť sa proste po tom menisku tej druhej guličky. To isté tu mám jednu bublinku a sem dám malú bublinku, vypláva hore. Dve bublinky, tiež sa dá pozerať, že mám jednu bublinku v menisku druhej bublinky a tu je vyššia hladina ako tu čiže táto bublinka bude mať tendenciu ísť sem bližšie, aby vyplávala vyššie v menisku tej druhej guličky. Jasne, zrazu máte druhé vysvetlenie, ktoré nie je cez povrchové napätie, ale cez gravitáciu. Hej? Jasne, prosím vás pekne, dávam do pozornosti takúto zaujímavú vec, hej, že zrazu začínam hovoriť o vysvetlení ten istý jav nie povrchovými napätiami. To povrchové napätie tam je iba dobre na to, aby sa tam ten meniskus vytvoril, ale začínam vám ten istý jav vysvetľovať na základe šmýkania sánok a vyplávania bublinky hore a vyzerá, že funguje to rovnako dobre. Hej, tak teraz čo je z toho pravda? Hej, jedno, druhé alebo obidve? Hej, to je už otázka, ktorá potom ostane na vás, aby ste sa nad tým zamysleli. Dobre.
keď príbehne to sklzanie. Čo sa stane v takomto prípade? Hej. Dám vedľa seba jednu guličku, ktorá je ťažšia ako voda a drží ju na povrchové napätie. A meniskus vyzerá takto. A vedľa nej dá bublinku alebo iný útvar, napríklad polystyrenovú guličku, ktorá pláva a je zmáčaná a na povrchu ju drží iba povrchové napätie, zase aby nevyplávala ešte vyššie. Hej. A dám ich vedľa seba. Pokiaľ je pravda, že funguje gravitácia, tak potom mám situáciu, hej, kde mám takto, že keby toto bolo bublinka, tak to tiež nebude asi, ale nie, dobre, to je v poriadku, keby to bola bublinka, tak keby bola blízko, predstavte si tú bublinku malú, tak bude sa snažiť vyplávať, hej, potom menisku preč. Jasne, keby sa objavila malá bublinka v tomto mieste, tak vypláva preč od tej ľavej guličky. Čiže mám pocit, keď to funguje pre malé, že by mohlo fungovať aj pri veľké, že v takomto prípade by možno mohla vzniknúť odpudivá sila. Vysvetľujem to prosím vás pekne nie povrchovým napätím teraz, ale vysvetľujem to gravitáciou, hej, a Archimedovými silami. Hej. Prosím vás pekne, už vás nebudem dlhšie trápiť. Predvediem vám jedno krásne video, ktoré ozrejmí celý ten problém. To video je veľmi pekné, je to práve s takýmito špendlíkmi. To znamená, že a sú to špendlíky také, ktoré majú pekne farebné plastové čapičky ešte na sebe, také sa dajú kúpiť a sú pekné farebné. To znamená, že vezmete si špendlík, oni to robili s takými peknými špendlíkmi. Vidieť niečo vôbec? Aha, dobre, takto to nepôjde. Takto to nepôjde. Ja to urobím inak. Ja to spravím takto, lebo už ten monitor sa úplne zblázni. Dobre. Čiže vezmu sa špendlíčky. Prosím vás pekne, ten názov, ešte to zastavím. Všimli ste si, aký bol názov toho videa? Cheerios, hej. Prosím vás pekne, to cereálií, to je preto, lebo sa lepia dohromady, aj keď si robíte na ráno cereálie s mliekom, tak sa tak lepia dohromady. Zobere sa jeden špendlíček, pekne sa položí na hladinu, ten má žltý plastový obal na sebe. Zobere sa druhý, napríklad z biely, hej. A všimnite si, jak sa pritiahli. Prosím vás pekne, zastavím to. Nezastavím, nefunguje. To som musel tu naurobiť. Takto. Ešte raz. To vrátim naspäť. A ja to zastavím. Tak. Všimli ste si,